nás to je opäť Habiel. Banda. Spomienky, úplne nepodstatné, úplne bezcenné, hrabem sa v nich, tak dnes neviem, že zvláštne momentky, si odpovedou na to, kto je kým, to hlúpy pre vesmír, bývame každý deň, keď ignorujeme denné sny, ale dnes viem v nich lietať, kráčam, beat prichádza, kým ja ich splietam, mám 3 roky, otec ma učí povedať zvláram to a v tmavej komore sa vyrábajú fotky, na tmavý kotúčak si nahrávame odkazy, ktoré starnú s rokmi, už sme zostarli, tak ako naša suseda už vrásla do barly, tak ako mramorový odkaz pozostali, tvoji mi nesú fakt, že tu zostali, ale bydlisko je večer, je mejrát, potom to sa hemží, ja nechce rád, je to prvýkrát, a je to chce mať, sa tu povolí a jíra, za 2 minúty je všetko tam medviečia, kričí Majara, že prinese béba, kričí merali z obsa, začína blízkať, prichádzajú rodičia, vystrháme a je to pekná scénka, kráčam po asfalte, do auto na mňa trúbi a pripomína, že som zase späť v roku 2008, ale dnes to je to spokojné, padám si bol ten momenty, spomienky, alebo všetko ty dá, tajomný ako sná, lebo mali volby a momenty, už ty si to stále ten národ, to sú trúby, a za dnes sa nebudeme nič, kráčam, mesta očakáva dážď, je víkend, Bratislava je prázdna, není tu nikto, kto by mal sa vlastná, ďalší autokári, cez príď, cez svietu, ďalší autostrády, sme ho na preveste, nevidím nikto všetkých známy, preveste, vidím to tak, že medikujem presne, momenty, spomienky, ktoré sú tak živé, platí pred nákory, to sedíme na výbebe, nemáme ani pár kariéra, a viete, čo nevyšlo, tento jedne sme koreára, na gitare to, bez vody a bez sveče, od barovky žare 3 a je bez sveče. Mesto očekáva dážď i víkend, Bratislava je tak, kde prázdno není. Je tu plný prúd. Je plný, že? Ja som totiž... Momenty. Ja som o tom neviem. Ďakujeme. Lirik, chceš chodiť s Marianom Jaslovským? Ďakujeme, ja sa ospravedlňujem. Ďakujem veľmi pekne. Neviem, či ste si to všimli, ale Lirik, keď povedal, že chcem s tebou chodiť, tak ukázal na Mariana.
Nevšimli ste si to? Ja to mám vždy pripravené, proste, že sa otočil, že chce s sebou chodiť a ukážem na nejaké dievče alebo čo a ukázal som na Mariana, ty vole. A preto sa začal... A samozrejme no homo. Tento pes sa začal udrbávať